No, dobré ránko, je asi 6:55 ráno, v útorok. A ja kráčam na autobus, lebo mám dneska školu od 7:30 do 16:50. Takže kráčam. Ja som asi 3-krát odložila budík, lebo fakt sa nechcel proste vstávať. Nakoniec som vstala, že 6:20. No, že sa nestíha. A to už je nič nové, akože pri mne. Pozitívum. Minulý týždeň, keď som šla, tak bola už tma ráno. Že ja som išla a presne vtedy vychádzalo slnko iba. Teraz už je svetlo. Takže to je celkom fajn. Aspoň asi možno preto sa cítim tak viacej akože fresh, aj keď vôbec nie som fresh, ale proste chápame sa. No, dobré ráno, je už ďalší deň teda. Ale včera to proste bol mega divný a zároveň taký hektický deň, že som proste nejako nič nenatočila potom ráne už, lebo ráno, jak som šla na zastávku, že idem do školy, tak potom sa stala nehoda, zrazili pani na prechode, takže autobus nešiel, most bol neprázdny. Meškala som asi 10 minút do školy kvôli tomu a všetko proste. Ja som taký stiahnutý žalúdok, keď som sedela v tom taxíku, že pre Boha, že to som mohla byť ja, alebo proste niekto mne blízky, alebo takto. Potom som mala proste 3 hodiny v kuse, potom som sa iba najedla a išli sme na kávu so spolužičkou a tam som nejako tiež nenatočila, lebo sme poslali do psej kaviarni, takže to bolo také, že som sa radšej venovala tým psíkom. A potom sme mali ďalšie 2 hodiny, na ktorej na tej druhej som mega zaspávala. Proste to akože fakt, že som sa tak premáhala, aby som nezaspala. Takže tak a potom ja už som iba prišla doma, bola som rada, že som doma a že nič nemusíme robiť proste. Najedli sme sa a proste pozerali sme telku, nie sme nerobili fakt, lebo to bolo akože mám taký divný deň. Každopádne je ďalšie ráno, idem znova na autobus. Dúfam, že dneska už sa nič také nestane. Ale teraz nejdem do školy, ale idem do roboty. A tak no, dneska je mega pekne inak. Svieti slniečko, má byť že 16 stupňov. Takže som zvedavá, celkom sme naoproti minulým dňom. Takže hej, takže idem. Dobré ránko, viem, že nevyzerám vôbec vábne, ale to nevadí, lebo dneska ja sa nikam nechystám. Ale hej, idem dať prať, idem niečo poupratovať, dať sa dokopy a tak, takže aspoň uvidíte napríklad môj ránno skincare alebo tak, akože nie je to nič, neviem, aké závažné, ale chápeme sa. A tak, no, akože dneska fakt, že nič na práci, spravím si nejaký obedík dobrý, pozriem si Farmu včerajšiu, lebo som ho nevidela. A tak. Toto je cleansing. Potom ráno si dám iba tieto dve. Toto je hydratačné, toto je cleansing. Ale večer ešte medzi nimi používam toto sérum. Takže ráno tieto 2 veci, večer tieto 3 veci. Zatiaľ sa mi to osvedčuje celkom fajn, akože musím povedať. No, dnes je nedeľa a potrebujem si ísť dať nedeľný reset, proste everything shower, umyť si vlasy, skincare, všetko proste. Dneska sme menili postelné, takže pekne sa budeme cítiť super, keď sa ešte umieme, vlasy, všetko proste spravíme v tej everything shower a bude to super. Navarili sme dneska aj polievku, aj druhé jedlo na viac dní, aby sme nemuseli vymýšľať počas týždňa, keďže toho máme dosť. Zajtra mám započet z daňovníctva, neučila som sa, ale reálne tam budeme iba opravovať daňové priznania, ktoré sme my sami robili, takže verím tomu, že by som to nejako mohla zvládnuť. Dúfam a verím. A vlastne zistím
zajtra zistím počet bodov zo zápočtu z iného predmetu, ktorý som vlastne mala zistiť už minulý týždeň, ale nemali sme s našou cvičiacou ten seminár, takže snáď to už zistíme tento týždeň, ale na tom som sa tiež neučila a to bola veľká chyba, lebo no to je jedno, proste dúfam, že budem mať aspoň 5 bodov z 15. Každopádne chcela by som natáčať, lebo vlastne ja som začala natáčať tento vlog, ktorý chcem vydať, akože neviem, prečo som spravila toto, ja ho chcem reálne vydať, ale uvidíme, či to podarí. Ja som začala natáčať minulý týždeň útorok. Lenže proste ja som spravila úvod a potom som nič nenatočila, lebo som bola celý mimo z toho, možno tu aj nejaký záber, ako o tom hovorím proste, potom v stredu som znala niečo, že proste bola nehoda a toto a už som meškala ráno do školy, proste celá vykladená som z toho bola celý deň a všetko. Ja vlastne v útorok idem na exkurziu zo školy. Skoro som na to prišla, čo? No, takže chcela by som reálne začať natáčať, lebo mňa to proste mega baví a ja sa chcem na to pozerať, ale ja reálne nemám až tak reálne zaujímavý život, hej. A možno to ani nikto neuvidí, ale aspoň to ja budem mať také akože spomienky a nemusím si pozerať, že videá v telefóne, ale môžem si zapnúť nejaký takýto vlog, ktorý postrihám. A tak no, takže ideme na to. No, akože fakt hrozne, tie vlasy, ani sa nevydávajú ani, keď som si ich absolútne umývala, lebo ja viem, že mi ich treba umýť proste pred halovinou, ale som spala, že nebudem si ich umývať, keď som si aj tak robila 2 copy takto hore a proste to by ani s čerstvými tých vlasov za prvé nešlo spraviť dobre a za druhé proste na čo? A proste Halloween bol pred 2 dňami a ja si to umývam až dneska, ale proste nedela zajtra do školy a tak by som si to umýla včera a proste dneska som nič nerobila, aj tak som nikde skoro nebola, som v obchode reálne, takže by mi to bolo úplne na nič si ich umývať, takže well. Toto zrkadlo asi nasvedčuje tomu, akú teplú som mala tú sprchu, ale spravila som všetko, takže good. Dobré ránko. Dneska som sa nezobudila na žiaden budík, akože ja som nemala budík, ale môj priateľ. Lebo som prší a mne sa mega dobre spalo, takže hej, ja idem až na 2 do školy. Ale čo sme zistili, samozrejme, akože už som to cítila večer, ale nechcela som to pripustiť, že som si zle umýla hlavu proste zozadu. No nenávidím to, ale tak s mojím zlomeným nechtom, počkajte, ukážem, s mojím zlomeným nechtom, ktorý ani nie je necht vlastne už. To bolo náročné, ale tak musím s tým prejsť teraz. No, máme krásne spavenú posteľ, otvorené okno, je tu vetra a je akože, koľko je? 11:45 a ja som neraňaková a už nejdem raňakovať, idem sa rovno obed proste, lebo to nemá zmysel, že by som teraz raňakovala, si myslím. Takže hej, len si spravíme kúsok viacej svetla a idem si teda dať obed. Včera sme varili, priateľ robil polievku, ja som robila druhé jedlo, takže niečo z toho si dám, niečo na večeru, uvidíme ešte. A tak no, o 2 hodiny musím ísť z domu do školy. Takže toto je môj outfit, úplne najviac basic, biele tričko, najproteín bunda. Vlastne si asi zapnem do štipca, lebo proste vonku fúka, ale zatiaľ takto. A Air Force na nohách. A ešte to je aj oslabenie eura, lebo to bolo v podstate lepšie, ako začal Kája nevie, koľko má započtu, ale ja mám asi 8,5. Čo môžem povedať? Môžeš. Koľko? Máme toto opravené. A nevieš vôbec? Zatiaľ pri tej prvej časti. Z internetu to mali lepšie, čiže ako to bol taký výnimočný prípad, že niečo ide aj... No, už som vystúpila z autobusu. Vonku je tma, ja to proste nenávidím, keď je vonku tma. Keď idem z domu alebo domov, proste ja to fakt nenávidím. Je to hrozný pocit. Rozfúkané vlasy, lebo fúka samozrejme. Ale nevadí. Ešte musím dokončiť ten započet doma. Nevadí. Takže je 7 hodín, ja som konečne dokončila ten započet a poslala som ho. Teraz si dám chill, počkám na Love Island. Na finále, čo? Dúfam, že to bude už tak o 7:30. A potom by som si chcela zacvičiť a potom po cvičení sprcha a všetko toto, ako má byť. Robím prezentáciu do školy na workshop, na ktorý pôjdeme a popri tom mám pustené finále Love Islandu. Yes! Yes! Je strašná zima. Akože fakt.
Neviem, kedy im bola väčšie, že či včera alebo dnes. A nechám veľkú Mikinu more. Ja už neviem, ani stíham. Jasné, že môj prípoj, proste autobus, ktorým som šla akože niekam a tam som mala prestúpiť, meškala asi 25 minút, takže som nestihala ten prestup. A to som mala len prestup, že 12 minút. Že keď mešká 25, tak to asi nestihnem, čiže to je super. A tak ideme teda vlakom, budeme asi meškať tak 5 minút, ale tak čo ja s tým mám akože spraviť, keď proste nemôžem za to. Zdravím s Kajou. Ahojte. Ja som chcela týmto vlakom ísť stále, ale tak vyšlo mi to tak, že ideme si. No ja som chcela byť vzorná a nemeškať, ale nebudeme meškať, my sa poponáhľame, máme nožičky mladé, jak sa hovorí. Ani nie. 21. 20. No, nečakanie na meškaj vlak. Počkaj. Už 7 minút, ale píše, že 11 minút. 36 mal ísť. Neviem, kedy tam príde. Okolo 10. Asi. Cifru? Nie, tam nechceš ísť. Ale hej no, už som písala učiteľovi, ale je offline, tak neviem. Tam zavolá. Prídeme tam, vieš iba, už oni budú v polke exkurziami. Hello. Takže tak, stále tu sedíme. Krásna Kaja. Čaute. Som British. A majú tu horší podchod, jak vo Vranove na Topľu. Fuj, a fest to smrdí. My sme skončili asi pred, neviem, 15 minútami, 20 možno, tú exkurziu, ale vlastne vlak ide proste o pol hodinu. Takže tu čakáme na v strede ničoho vlastne, doslova v strede ničoho. A chce sa mi cikať a som hladná. Ja som happy. Po pezinku. Krásno. Ukáž, jak tu je všetko. Ukážem. Krásna Kaja, zastávka a široko, ďaleko a nič. Nič. Ideme do školy. Bohužiaľ. Boli sme teraz u nás A preto sme boli v Pezinku. v Pezinku a dali sme si teraz obed a kávu. A chceli sme si spanoček, ale... Musím pochváliť za recept Tatiankinu mamku. Brutál receptík. Veľmi mi chutil. Idem z práce, ja som pedet. Akože, ja neviem, boli ma hlava z toho copu ešte aj na hovno. Nevyjadrujeme sa. Už chcem byť doma. Akože ja nechcem byť zlá, ale ja si úplne myslím, že tu na tým autobusom MHDčky platia za to, aby jazdili ako debili. Lebo reálne za celú cestu, čo som šla, teraz doma autobusom, typek ani raz nepribrzdil plynule ani na jednej zastávke, ani na semafore, ani nikde. Proste v kuse iba dupol na brzu, je totálne debil. Ja neviem, či má rada z toho, že ľudí hádže v tom autobuse, alebo neviem, nevie šoferovať, jazdiť, brzdiť, proste, I don't know, ale nechápem fakt. Ďalší deň, ďalšia cesta na ten istý autobus. Tak toto je mood. Mega ťažké. Kaja, čau. Kde sme to? V takej firme, ktorú vlastním. Ktorú vlastním? Tu som ešte pozrieť, tu som sa narodila ja vlastne. Wow. Chcela som toho. Aspoň dúfam, že sa budem musieť nechať. Tento výraz znamená, že musíte byť expert, alebo musíte tu dať. Je zhruba takých 15%. A v prezentácii tá paralela je, že na začiatku je dobré povedať agendu a myšlienku alebo ten purpose. Bola s ockom v Turecku na konci augusta 2 týždne, nemal som žiadny výklad, iné tiež mi to nechýbalo. To je úplne zvykto. Give it back. To je úplne, že... 21 zatiaľ. Kaja, pocity? Top 10. Top 3. Top 3. Taký sme boli v Kahute. Ja som bola 20, takže to je jedno. Proste mi to vôbec nezaujalo. No a teraz ideme papať. Budem si nájsť. Dúfam, že budú mať dočo bezlepkové. Hlavne, hej. Kaja, povedz, čo si zabrala? Naložila som si šošovicovú foliočku, tieto french fries s
ketnou fajne. Dvakrát, toto neviem čo je, ale asi... Taká omáčka je tiež niečo tak. A ty si Vineo, jedná ktorú za som... Nie, lebo nezačal... Paradajky, ktoré pozerám, že tam nie sú. Ale asi tu je huba, to ja neviem, ale tak to nezjedím, to je jedno. A Vineu som si naliala aj rozliala. Krása. Chceš mi tam to do vodu? Ja som si dala sír v zemiakovom cestičku a zemiaky. Wow. A ja mám to isté, čo Kyle, lebo po mňa opakoval. Čo? Dobrú chuť. To, že sú 4 hodiny a už takto zapája slnko je dosť nepokojujúce. Idem vám dať haul, čo som si doniesla. Tu je okolo 5 tímov, myslím. No a my sme vyhrali, takže vlastne, hej. Čo sme vyhrali v tej súťaži sú... Boli sme v IBM-ku, hej. Vyhrali sme toto inak strašne cool, hej. Pozrite sa, že IBM, ale zároveň to vyzerá ako človek. What the hell? No, takže tam máme takéto tie prilepovacie tieto. Rôzne farby aj takéto tenučké, hej. Takže to je super. Potom za tú súťaž sme ešte dostali pohár. Ja som si myslela, že to bude taký pohár. Ale on je úplne takýto super hrnček. Proste aj mi úplne jedno, že tam je nejaké logo. A on je proste mega super. I like this. Do toho sme robiť čaj a kávu. Takže toto sme dostali za výhru. A ešte všetci, čo sme tam boli, sme dostali zápisník aj s perom. Čiže za mňa úplne super a ešte aby som sa k tomu nejako vyjadrila, akože viem, že to asi nikoho nezaujíma, ale nevadí. Dnes tam strašne nechcelo ísť a strašne som si myslela, že to bude znova taká nezaživná nejaká exkurzia alebo prednáška, že vlastne oni tam budú v kuse niečo trepať a my proste budeme na nich pozerať a zaspať pri tom, ale hneď na začiatku mi to úplne vyvratili, bolo to super. Fakt prvýkrát som proste, že nadšená, dá sa povedať, z toho z nejakej prednášky alebo workshopu alebo exkurzie zo školy. Takže úplne super. Oni boli zlatí, boli strašne živí, zapájali nás do všetkého. No proste za mňa úplne mega top. Takže som spokojná a na to, ako som ráno fakt, že nadávala, že prečo tam musím ísť a že sa proste na to vyserám, tak som fakt rada, že akože bola som donútená tam ísť vlastne tým, že to bolo povinné, hej, ale že som sa samu seba donútila, lebo ja som schopná si aj povedať, že proste tam nejdem a nešla by som. Takže som rada, že som tam išla, lebo to bolo fakt super, akože mega top, podľa mňa najlepšia vec, čo sme mali zo školy my. A idem si teraz dopozerať včerajšiu farmu, lebo akože my sme včera boli večer asi na 2-hodinovej prechádzke s kamošom, so psom. A bolo dosť chladno, akože keď človek chodí, tak mu nie až taká zima, ale akože potom, jak sme išli na kebab a jak sme vstúpili z toho, to som bola taká, že akože do zima. A proste to človeka aj tak zároveň unaví, aj toto, hej. Takže potom sme prišli domov a zapala som farmu a asi po pol hodine, ak vôbec, som proste povedala, že ja idem spať, preto som povedala, nech to kľudne dopozerá, že ja si to aj tak pozriem dneska, ale že proste idem spať, že som mega unavená, ja som zaspala do 3 sekúnd, keď som to povedala. Ale na to, že som išla, ja som šla spať asi o 10:30 alebo tak nejak a vstávala som o 7:45, že je proste 9 hodín a ja som sa zobudila taká dogabaná, že to nie je možné. Fakt, akože ja som nechápala ráno, že môžem byť taká dogabaná, keď som toľko spala. Ale tak nevadí. Každopádne idem si pozrieť farmu. Idem asi strieľať toto video, alebo nejak sa to pokúsiť. Vôbec neviem, jak sa to robí, keď som prvýkrát, ale hej, pokúsim sa. A mala by som ísť na nákup, ale to poviem až zajtra, lebo sa mi proste strašne nechce dneska. A potom ešte spravím nejaké zadanie do školy, asi nesemestrálny projekt, takže toľko k mojim plánom na dnešok. Vlastne v tom IBM-ku sme boli od 9:30 do 15:30, čiže to je ako keby dá sa povedať, že celý deň, hej, a proste teraz už zapadlo slnko skoro, čo je hrozné, ale tak hej, no už akože nemusím nič robiť, čo je fajn a mám teraz 2 dní cez víkend voľné, kedy si môžem reálne spraviť niečo do školy, aj oddychnúť si zároveň, čiže dúfam, že sa mi to podarí. Idem pozrieť tú farmu. Ja akurát strieľam toto video a vlastne mi napadlo, že túto sobotu a nedeľu nebudem robiť nič zaujímavé a vlastne by som vám aj nemala čo natočiť. Mal to byť vlog, ale jak to strieľam, tak vidím, že ja tam väčšinu času iba tliacham v tom videu, ale tak snáď vám to nevadí. Budem natáčať aj budúci týždeň, akože neviem, že to vôbec niekto uvidí, alebo nie, ale vlastne mi to je asi jedno, lebo aspoň budem mať ja, alebo napríklad moji kamaráti, keď tam budú nejaké spomienky, na ktoré sa môžeme pozrieť.
Každopádne, ak to niekto videl, tak ďakujem za zhliadnutie a od týždeň som tu zás. A ešte som vám zabudla povedať, že som včera objednala zo Sheinu ozdoby na vianočný stromček za 60 €.